70 rôčkov nie je 70 krôčkov. Nie je to prechádzka lesom ani presvetleným letom. Lež systematická práca, ktorá sa stále vypláca. Posúva sa vždy vpred a prekvita ako kvet. Potom rastie, dozrieva a v plody sa premieňa. Deti sú tými plodmi, čo neskáču medzi plotmi, ale naberajú vedomosti, zručnosti a skúsenosti od svojich veľkých vzorov, školských, umných pedagógov. A tak to ide zas a znova, rok po rôčku dookola. 70-ka nám tu máva, že vraj ona všetko zdolá, zvolajme jej preto sláva. Že ešte lepšie časy privolá a nástrahy prekoná, načaté zvelebí a potom zasa ďalej odletí a ďalšiemu rôčku odovzdá. Pri príležitosti vzácneho jubilea 70. výročia základnej školy Komenského vo Svite je potrebné zablahoželať k skvelým výkonom, výsledkom a reprezentácie školy. Poďakovať sa za doterajšiu spoluprácu, dúfajúc v tej ďalšej pokračovanie, popriať veľa ďalších plodných a úspešných rokov, skvelých pedagógov a množstvo príležitostí. Z celého srdca želajú detský famózny svet, súbor Janošiček, tanečná skupina Štýl, Vlasta Horňáková, bývalá žiačka a neskôr aj bývalý rodič, spolupracovník a priateľ tejto školy. Srdečne blahoželám.